Kde ideš? Nikam, budeme len doma. Poďte. No poďte. Pozrite sa, ako vám ukážem. Joj. Moja láska. Pozrite na ňo, aký je krásny. Ideš dole? No poď. Tak. Poď spinkať. Ďakujem krásne, áno, inak mám nové vlasy, ľudia, počúvajte, ale ono to bude bledšie, len keďže sa mi to musí vymyť, tak Tofi sa volá. Ahoj, ahojte, hello, čaute. Ahoj, čo je Tofinko? Čo je môj? Ahojte. Nejdem nikam, budeme len doma. Joj. Takže, áno. Ahojte. Inak ľudia, čo hovoríte na moje nové vlasy? Už nie som blondína. Ideš sem, hop? Krásne za srdiečko, ďakujem. No, tu bude takto. So mnou. Budeš tu, Tofinko? No. Nie som blondína stále. Máš taký pocit, že som blondína? No. Koľko má rokov? 3? 3 tuším má. Ahojte. Ahoj, ďakujem krásne, ďakujem. I'm from Slovakia. Montana, ďakujem krásne, ďakujem. Nie, nebudem. Ahojte. Ďakujem. Nie, nebudem ani piť alkohol. No, tu si laškal, takže on je vybavený. Zápažický, tento blázonko. On má 3 roky, bude mať teraz v lete. Ríšo, on už je niekde asi zdrízganý, neviem. Neviem, kde je Ríšo vôbec. Ahojte. Ako sa volá? Tofi sa volá. Hej, to úplne stačí. Ríška nám nechýba. Ahojte. Nie, nenapísal mi básničku a ani mi asi už nenapíše, že ma poslal do Riči s básničkou. Ďakujem krásne. Ahoj, ahojte. Ideš dole, Tofi? Ideš dole? No poď. Budem doma, tak budem traviť Silvestra. Hej, tu dokončil, akože prvú básničku od neho mám, ale už s druhou ma poslal do Riti. takže tak. Hello, čaute. Tu pochoduje. Nie, to nemôžem čítať. Veď aj druhú dal. Ale dobre, ale akože ja ju nepočítam ako druhú, lebo tá prvá nebola ani taká osobná. Ahojte. No ľudia, čo hovoríte na moje vlasy? Čo si myslíte o mojich vlasoch? Akože nebojte sa, no to ešte vybledne hlavne. Tu mám také tmavšie, aj som sa podstrihla 2 cm, takže bude to už fresh. Ďakujem krásne. Ahojte, ahoj, krátke sú. Nie sú krátke, no to tak vyzerá, len podstrihla som sa 2 cm, ale nemyslím si, že mám krátke vlasy. Ďakujem krásne, ďakujem. Ale fakt už chcem mať dlhé vlasy, lebo už čakám dlho.